Zdravím vás. Tak dnes po 2 týždňoch presne od zaplatenia prišla zasielka od čínskej spoločnosti Temu.com, o ktorej aj novinári dosť píšu a dosť spochybňujú. A prišlo to presne o 2 týždne zaplatenia. Takže pozrieme, či prišlo všetko v poriadku. Prišlo to cez paketu. Prvý artikel je svetlo na bicykel, krabičke. Neviem presne, koľko stálo, ale bola to určite polovičná cena oproti bežným obchodom. Tak vyzerá celkom seriózne. Má aj správny držiak. Zatiaľ nesvieti, ale zrejme treba nabiť, na čo sú kable. Dokonca až 2 aj na ovládanie. Takže svetlo na bicykel. Ďalej tu máme reproduktor Bluetooth. Tiež možno pôjde na bicykel. Keďže aj bicykel elektrický mám z Číny, tak môže byť aj reproduktor z Číny. Je menšie, ako som teda myslel, ale na bicykel stačí. Pekný červený, ľaučky a tiež bude treba nabiť tiež k nemu kabel. Takže reproduktor. Čo tam ešte máme? Bluetooth sluchátka. Tiež červené, pekné. Veľkosť v poriadku. Kvalitu vyskúšam po nabití. Kábel je tiež samozrejme k tomu. Ďalej tu máme tenisky. Také prechádzkové, nie na nejaký veľký šport. Také niečo, ľaučké. Neočakávam od toho nejakú, kvalitu na športovanie, ale na bežné prechádzky do suchého počasia stačia. Ešte máme. Tu ani neviem, čo je. Aha. Spätné zrkadlá na bicykel. 2 kusy. To stáli možno 2 €. Čiže ozaj nízka cena. Uvidím, či bude veľkosť vyhovovať. Ešte poťah na sedadlo. Ten ma sklamal, pretože je len taký tenký, nemá výplň. Výplň tam budem musieť pridať. Čiže je tam taký látkový, viac menej ozdobný poťah na sedadlo. Trávko na nabíjanie, viac týchto. Viac káblov. A ešte čo tam máme? Zvonček. Zvonček na bicykel. Zvoní? Zvoní vôbec? Zvoní nejak. Taká hračka. A pekný.
lepiace pásky. A to je zhruba všetko. Zabalené to bolo slabšie, trošku sú tie krabičky pokrčené, ale vyzerá, že výrobky nie sú nejak poškodené. A naozaj mohlo to byť v krabici, nielen v takom sačku. Lebo nejaký krehký tovar, keby tam bol, krehký niečo rozbitné alebo krehké, tak by to zrejme bolo poškodené. Ale momentálne zatiaľ nie je všetko. Takže netreba sa toho báť, sú tam polovičná až tretinová ceny oproti bežným obchodom a trvá to zhruba 2 týždne to doručenie.